Katka, Zdena a Hana. Prišla som sem a moje prezývky ostali v Gorovci. Tu mi nik nevraví Kačka, Kačica ani Tárajka. Možno sa na nej zabudne, kým sa vrátim. A teraz to najdôležitejšie. Dnes ma majú operovať. Trocha sa aj bojím, ale nie veľmi. Hlavné je, aby sa operácia podarila, no nie? Tak mi drž palce, dobre? Boskáva ťa tvoja verná kamarátka, Majka. Viete čo, deti? Dnes si urobíme takú hravú hodinu slohu. Predstavte si, že nie ste čo ste, ale že ste dačo celkom iné. Dačo alebo dakto, ako chcete. Napríklad Danka Trcková. Môže si predstaviť, že je, dajme tomu, tabuľa. Som tabuľa, viem všetko učivo naspamäť, ale všetci si o mne myslia, že som len obyčajné drevo. Rozumiete? Áno. Mohol by som byť mesiarom. Isté, že a veľmi dobre. Ja budem kozmonautom. Ja lekárkou. A ja za to vrítkom. Ja námorníkom. Ja budem knihou. Nie, ja budem knihou. Ja som to povedala skôr. Lomaníková. Nemnicová, musíte sa stále hádať. Knihou budem ja. Tak dobre. Súdružka učiteľka, ja si myslím, že Majka má pravdu. Šarinová hovorí sa, myslím si. A už aby ste písali. Môžem byť aspoň atramentom? Isté, že môžeš byť hocičím. Ale kačicou. Tak ticho. Som atrament. Vylial som sa na Zuzinu lavicu a po lavici som stiekol na jej šaty. Na tie červené s vreckami, čo sa v nich Zuzan najviac pretrča. Majka, no poď.
Kačica! Vieš čo? Poďme niekedy na kraj sveta. Kedy? V nedeľu. O koľkej? O 10:00. Fajn. Tak ahoj a nezabudni. Neboj. A ja ti vravím, že toho Laca Juštáka ani do chalupy nepustí. A ja ti vravím, že si urobím tak, ako ja budem chcieť. Nevral. Kým bývaš u nás, budeš počúvať. Dúfam, že to už dlho nepotrvá. Ale čo? Už sa ti náš chlieb prejedol? Dobrý deň, starky. Tie tvoje reči sa mi prejedli. Už zase. To by som chcela vidieť, aby dnes už rodičovské slovo vôbec nezavážilo. Neplač pre toho Laca. On náhodou nie je pekný. Veď má uši ani lopúky. A je bytkár. A opilec. Ty tárajka. Staraj sa radšej o seba. Dobre? Ďalej nečakáme. Nerozťahuj mi tu tie darovnice. Neviem, čo je to za nápad. Zbierať akurát servítky. Ja ich mám aj tak najmenej. A Zuzá Lomanička má aj zahraničné. Zavolaj Madlenu. Večerať. Kde si sa doteraz stáral? Nevieš povedať ani bú? Ty sa ma nemáš čo spýtovať, aj tak nie si môj otec. Čo? Kto ti narozprával také hlúposti? Tetka Šarinová. Zbláznila sa, alebo čo? A čo ti povedala? Že ja sa píšem Martin Lupták a ty Ondrej Nemnica. A tak nemôžeš byť môj otec. Ona len tak žartovala. Poď sem. No poď sem. Počúvaj, Maroško. Pamätáš sa ešte na strýca Martina? Muža strinej Katy? Ten, čo mal tú peknú zlatú truhlu? No, ten. Pravda, že sa pamätám. Vieš, to bolo tak. Keď si sa narodil, mama bola chorá. A ja som musel behať po doktoroch a za liekmi. No a teba zahlasoval do matriky strýc Martin. A prečo nepovedal, že som Nemnica? Lebo on sa volal Ľupták. Ale vy ste boli vlastní bratia, či nie? Pravda, že sme boli. Ale v matrike to kedysi takto pomotal. Môj starý otec, ten, čo mu rastie na hrobe šípový ker, veď viete, tak ten sa písal Ján Ľupták Nemnica. Môj otec, ako váš starký, sa píše Ondrej Nemnica. Keď sa narodil strýc Martin, išiel ho do matriky zapísať nebohý starý otec. Zahlásil podľa seba. Narodil sa mi vnuk, Martin Ľupták Nemnica. Rozumieš?
A keď som sa narodil ja, išiel ma do matriky zapísať môj otec. Narodil sa mi syn, Ondrej Nemnica. Tiež zahlásil podľa seba. Rozumieš? Áno. A tak sme boli dvaja vlastní bratia a nemali sme rovnaké mená. Rozumieš? No. Ale nič sa neboj, všetko dáme do poriadku. Lenže teraz už aj vy máte do toho slovo. No, ktoré meno sa vám lepšie páči? Ľupták či Nemnica? Madlena, ako by si sa radšej volala? Madlene je to fúk. Ona by sa chcela volať Juštáková. Tak si môj otec, lebo nie si. A čo si mu povedal? Reku, kamarát, našu Madlenu nechaj na pokoji. K tomu my nikdy neprivolíme. A on? Najprv zostal ako zarezaný a potom, že keď je tak, že on sa natískať nebude. Nie som si istý, Zuzá, či robíme dobre. Netáraj. Veď ty ako myši. Nedostal by z domu ani len šnuptychľu. Obaja zarábajú. A kde budú bývať? Nezabúdaj, že ešte máme Maroška a Majku. Tá si nebude môcť vyberať, ako by si mohla Madlena. Majka predsa nie je na tie nohy až taká chybná. Ale ani bezchybná. A ty to dobre vieš. Vary nevidíš, že sa kníže ani kačica? Nechaj, starka. Aká si bola pekná, keď si bola mladá. Vtedy som mala 12 rokov, ty moja pravá ruka. A volala som sa Marka Zobková. Škoda. Keby si bola stále taká, mohla by si sa s nami kamarátiť. So mnou a Jankou Šarinovou. Fuj. Taký hnus nie je ani u nás v nemocnici. Starý otec! Zasa si plul na dlášku. No povedz, plul si! Tak plul si! Len si zakladaj na svojej nekultúrnosti. A započúvaj sa niekedy aj do toho, ako ješ. Ani keď kone slopú. Madlena, prestaň. Rada. Ja veru jeho pľuvance utierať nebudem. Ona nie je zlá. To len teraz. Veď ja viem. Každý máme nejaké trápenie. Majka, poď so mnou v nedeľu do kostola. Vieš, starka, mne sa zdá, že v kostole je dosť nudne. Tam sa len spieva. Strašne pomaly a ťahavo. A potom pán farár vyjde na tribúnu a káže. Na kanceľ a nie na tribúnu. Ešte najlepšie je, keď sa spieva žalm. Pán farár má pekný hlas. Skoro ako Karel Gott. Majka. A v škole sme sa aj tak učili, že neba niet, ani anielov. Že je to len taká rozprávka. Že keby nebo naozaj bolo, kozmonauti by sa tam boli dostali. Nebo je iste ešte vyššie. Ale keď nechceš, nechoď. Ja ťa preto neprestanem mať rada. Veď ja tomu dnešnému svetu už hádam ani nerozumiem. Počkaj. Tu máš aspoň do kina, alebo na zmrzlinku. Vedia nie preto. Ja si tie tvoje peniaze aj tak odkladám. A mám ich už toľko, že by som si za ne mohla aj bicykel kúpiť. Ale mama nechce dovoliť. Nemohla by si ju ty poprosiť? Dievča moje, kde by tá na mňa dala? Veď ja som tu len
tá posledná litera ABCD. Dáva sa raz ráno, že o chvíľu sa začnú sliačie preteky. Ešte oznám, že najväčšie v dejinách. Najväčšie v dedinách. No, že je somár. Najväčšie v dejinách, nie v dedinách. Pozor, pozor. Somár je Falo Maduda a nie ja. Vstup je zadarmo. Pozor, pripraviť sa na štart teraz. Môj vyhrá, môj, no povedz Majka, ktorý vyhrá? Tento. Ty tárajka, veď je to brachnou, prečo mu nadržáš? Nevrieskaj, aj tak jeho vyhrá, lebo ide rovno na cieľ a ten tvoj odpočuje. Mami, Majka sa bije! Nehambíš sa! Večne sa s ním musíš naťahovať. Kam ideš? Na kraj sveta. Nie, aby si sa vláčila s tou Šarinkou. Nevieš, ako jej matka roznáša klebety o našej Madlene? Počuješ? Nech ťa s ňou už viacej nevidím. Nájdi si druhú kamarátku. Počkaj, nebež tak. Ktorý obláčik si vyberieš? Ja ten, čo je ako strom. A ja ten, čo sa nepodobá na nič, iba na obláčik. Janka, naozaj sa tak veľmi kníšem. Prosím ťa, ja som si to nikdy nevšimla. Nepôjdeme ďalej. Dnes zase nedojdeme až celkom na kraj sveta. Čo ti je, Majka? Vieš, Janka, moja mama povedala, že sa s tebou nesmiem kamarátiť. Moja tiež. Vraj, keď ťa ešte raz uvidím s tou Majkou, uši ti vytrhám. Mámky sa nám povadili. Čo budeme robiť, Janka? No čo? Budeme sa kamarátiť tajne. Tajne? Náhodou tajné kamarátstvo je najkrajšie. A budeme si písať tajné listy. A budeme mať tajné znamenia. To by sme potom museli mať aj tajnú skrýšu. Jasné, to je nápad. Keď niektorá napíše list, tak ho tam skrie a potom tajným znamením oznámi, že pošta už prišla. Poznáš tú veľkú skalu pod Chebenských domom? Pravdaže? Tak po ňu budeme skrývať listy. Čo povieš? Je, žuvačka. Čo, chceš? Ale už nemá nejakú chuť. Nechápeš? Keď ti ja napíšem, tak ti položím na lavicu žuvačku. A ty mne takisto. To bude naše tajné znamenie. A celkom nenápadné. Ondro! Pred obchodom zastaň! Ocko, kúpte mi už prosím ťa konečne ten bicykel. To si vybal s mamou, ja mám teraz iné starosti. S tým naším menom a vôbec.
Kto by si to bol pomyslel? Tie moje prasatá majú tuším rady muziku. Mali by sem zaviesť rozhlas a dávať im koncert. Pri raňajkách, pri obede a pri večeri. Čo? Aspoň, že teba mám, ty moja hlavička. A ja teba, strina Kata. Daj mi ju, daj! Na? Vráť mi ju! Chytaj! Ty príjmajku, kradí to. Katica, na, chytaj. Na. Jožo, nahraj! Daj sem! No! Radiu, majte. Miro, chytaj. Čo robíš? Ide. Ahoj, Majka. Už viem, preto Zuzá Lomanička nebola na mojich narodeninách. Išla s chalanmi na futbal a chodí vraj s jedným siedmakom. Už 2 razy jej kúpil pred obchodom zmrzlinu. Maruša videla, ale nechce prezradiť, ktorý to je. Môže si to nechať. My dve to vypátrame. To bude naša prvá tajná úloha. Dobre? Pozdravuje ťa tvoja verná kamarátka Jana. PS. Posielam ti olympiádu. Však ju ešte nemáš. Za môjho detstva bývala v našej dedine jedna žena. Volala sa Líza Bátorich. A to bola bozorka. Zase si vymýšľaš. Akože, veď som ju poznala a bála som sa jej ani ohňa. Lebo nako sa Líza Bátorich nahnevala, s tým bolo zle. Raz susedino dievča z ničoho nič ochorelo. Každú noc ledva zaspalo, začalo zo spánku stenať a vzdychať, just ako by ho dačo gniavilo. Upadalo to dievča zo dňa na deň, ani kvietok na úpeku, a nikto nevedel pomôcť. Na ostatok, keď už bolo celkom zle, vybrala sa jeho mati poveštca, čo býval voľa kde na 3. chotári. Veštec prišiel a povedal: zoberte zažatú sviečku a postavte ju na noc pod hrniec. Keď začalo dievča zo spánku stenať, chytro hrniec odvihli a v izbe hneď bolo svetlo ako vodne. Ale vidieť nevideli nikoho. Len dobre hľadajte, vravel ten veštec, musí tu dačo byť. Hľadali teda a veru aj našli v kúte krpčiarskú ilu. Nože vtiahnite do nej dratvu a uviažte ju o nohu stola, povedal ten veštec. Keď sa ráno rozvidnelo, našli o stôl uviazanú Lízu Bátorich a tú dratvu mala pretiahnutú jedným uchom dnu a druhým von.
Stárka, či si ty len smiešne vymýšľaš? Mami, kedy mi kúpite ten bicykel? Choď rovno. Tak čo, do obchodu. Priviezli pivo. Ale už sa minulo. Dobrý deň, teta. My aj tak nejdeme do obchodu. Ideme navštíviť Parilovcov. A okolo krčmy radšej nechoďte. Láco už tak oslavuje narodeniny. Neobzeraj sa. A nekráčaj ako drevený panák. Vítaj, Zuza, že si sa už raz ukázala. Veď to poznáš. Od roboty ani neviem, kde mi hlava stojí. A ešte k tomu tá šarinka. Počula si, ako roznáša po dedine našu Madlenu. Majka, choď sa pohrať do záhrady. Je tam Miro s kamarátmi. Choď, moja. Môj červený brat sediaci bík. Môj červený brat ostrý tomahawk. Môj červený brat zlomený nôž. Vo vzduchu cítim pách bledej tváre. Skál bledej tváre ozdobí môj opasok. Ahojte. Ahoj. Strašné tajnosti. Aj tak viem, že máte založený kmeň Apačov. Len neviem, kto je náčelníkom. Náčelníka ešte nemáme. Zatiaľ máme len strážcu pokladu. Tam je ten poklad? Náčelníkom bude ten, kto sa preukáže najväčšími činmi. A aké by to mali byť činy? Strašné tajnosti. Zahra si s nami? Tak to je ten indiánsky poklad. V jaskách má veľa rečí, ale málo rozumu. Hauk! Ako hráme? Poker hráme s mužmi. Ale ja poker neviem. Myslela som, že ideme hrať krížovú sedmu. Vie, a skôr sa ešte veľa musí učiť. Poker a sedma je to isté, ale ja s babou nehrám. Tak dobre, hrám s ňou ja. Na čo prebíjaš, keď je to naše? Prepáč. Majka, ideme. Dohrajme už. Boli sme lepší. No. Prostí majú šťastie. Majka! Gombi, gombi, dierka, frajera, frajerka. Ahoj, Janka. Deň sa začína ránom, kniha úvodom a ja začínam srdečným pozdravom. Ahoj. Predstav si, strina Kata ma učí bicyklovať. Ešte mi to veľmi nejde, ale neboj, naučím sa. Keby mi tak naši kúpili bicykel, to by bolo. Možno by Majko by prestali bolieť, no nie? A na Zuzu Lomaničku sa môžeme vykašľať. Nech sa len blázni za chalanmi.
Čo nás po nej? Náhodou aj ja už viem, od koho by som chcela zmrzlinu. Je to moja najväčšia tajnosť na svete. Prezradím ju iba tebe, ale až neskôr. Pozdravuje ťa tvoja verná kamarátka Majka. PS. Ďakujem ti za olympiádu a posielam ti na miesto nej malého Muka. Čo to Starký robí? Tá jariabka kvoká, chceme ju dať pod riečicu. Posedí si 3 dni ohľadia smede a kvokanie ju prejde. Teraz kulence nepotrebujeme. To je ono, jariabka. Nedaj sa! Bež! Tu si. Čo je na tom zle chcieť kuriatka? Pozrite, ako sa tí dvoja krásne kopú do zadku. Maroš. Maroš, Lupták, najväčší lovec levou! Schovaj tú gumipušku. Jej, takú som ešte nevidela. Tá je krásna. Senzačná. Japonská. Vymeň, dám ti za ňu 3 na set. Aká múdra. Ja dám 5. Dám 6, alebo aj 7. Aké? Zajačíka, kozmonauta, malého Muka, kávový mlynček, rybky, ovocie. Ešte jednu. Kocky. Kocky nechcem. Tak, vianočný stromček. Platí. Neplatí. Vymieňať sa nebude. A čo sa ty do toho starieš? Je to tvoja servitka? Nie je, ale bola. Ja som ju dala Maruši. Fí, kedyže to bolo? Ešte na začiatku školského roka. Veď pre mňa ju môžeš vymeniť, ale nie s touto. A čo máš proti mne? To, že si tárajka. Ja? A čo som kedy vytárala? Ty dobre vieš, čo si tárala pred mojou krstnou mamou. A čo som tárala? No čo? To, že každému len rozkazujem. Náhodou je to pravda. A čo sa ty do mňa starieš? A ty čo Majke nadávaš? Aj budem, lebo je naozaj tárajka. Ona nie je tárajka, ona je kačica. A vieš čo si ty? Jeden obyčajný vypasený mesiac. Ide. Bože môj, veď ja som celkom zabudla na tú jariabku. Starí, utekajú vypustiť. Už je tam 4. deň. Pozri sa na to. Veď tá kvoká viac ako predtým. To som teda ešte nevidela. Musíme ju zarezať. Choď pomôž. Už netreba. No, pi. Nie! No, pi. Nechajte ju! Nech má aspoň maličký krdlík. Ja si tie kuriatka vezmem na starosť. Veď ak tak, no čo? Podložím jej zo 12 vajec a uvidíme. Dobre? Ďakujem, starka.
A dávaj si na seba pozor. Aj na tie levy si daj pozor. A s hocikým sa nekamarát, lebo ľudia sú všelijakí. S Bohom. Ahoj, Majka. Ahoj a šťastnú cestu. Madlena niekde ide? Hej, Ďaleko? k moru. Hýha, do Afriky. Do akej Afriky? Do Bulharska. Čo? Už aj v Bulharsku sú levy? Aké levy? Veď ste jej hovorili, že si má dávať pozor na levov. Na levy. To sú bulharské peniaze, teta. A tak, levy. To ide aj s Marošom? Maroš? Ten ide toť k Kresnej do Borovín. To pustíte Madlenu len tak samú? A keď sa utopí? Netáraj hlúposti. A čo toľko vyzvedáš? Aby si zás mohla roznášať klebety o našej Madlene? Aké klebety? A či sa nevláčila skoro rok s tým latom juštákom? Majka! Opatri hydinu a zajace. Idem do roboty. A vyriať kuchyňu. Prídem až večer. Pekné prázdniny, len čo je pravda. Milá Majka, máš pravdu. Vykašlíme sa na Zuzu Lomaničku. Je to obyčajná koza. Ďalej si to už nepamätám. Aké ste si len vymysleli tajnosti. Tajná skrýša, tajné listy. Mysleli ste si, že na to vôbec neprídem? Tak čo? Starajka, za koľko servítok vymeníš? Ahoj. Búrka! Koľko si zas prepil. Planý si bol, planý si aj zostal. Nič si sa nezmenil od tých čias, čo si do mňa motíku šmaril. A naveky mi ruku zmrzačil. Ty. Dnes im predvediem dačo iné. Majka, ty si hotová cirkusantka. Keby som tak mohla stále chodiť na rukách. To by bolo. Ahoj, starka. Počkaj. Tomka, kde sa vy tu beriete? Opatri mi tieto peniaze, kata moja.
Na toho starého už nie je spoľahnutia. Ten by ich hneď pustil dolu Gágorom. Hanulík spraví truhlu, to stojí 500 korún. A na pohreb dostanete od poisťovne. Starka, pozri! Čo si prišla? Prasa kúpiť? Vidíš? Toto je olympiáda. A toto je malý muk. Pozri, toto je kozmonaut. Ste doma? Je tu niekto? Máš poštu. Pre otca. Pre teba. Pre mňa. Kto sa o vás ešte volá Majka? Pozri. Majka Nemnicová, Gorovec. Ďakujem. Dovidenia. Drahá Majka, srdečný pozdrav teraz nie je v móde, preto ho posielam tichej vode. Píšem ti z pionierského tábora. Janka mi písala. Je tu veselo. Do nášho stanu stále chodia lístky na meno Majka. Od chalanov. Lebo ja som tu povedala, že sa volá Majka. Aj ty mi tak napíš. Majka Šarinová. V noci sme sa besnili a mazali sme sa pastou. Aj vedúcemu sme namazali hrebeň. Varia tu dobre, ale včera sme mali kapustné fliačky so soľou. Boskáva ťa tvoja verná kamarátka Janka Majka. Kto sa dlhšie vydrží pozerať do slnka? Zahráme sa? Pretože si dieťa slnka. Myslíš? Jasné. Si tá najkrajšia dcéra všetkých indiánskych kmeňov. Prosím, aby si sa stala mojou ženou a žila so mnou v mojom vigvame. Rada by som šľachetný náčelníka Pačau, no leží na mne ťažká kliatba. Kto sa opováži uvaliť na teba kliatbu? Povedz, kto je to, aby som ho potrestal a teba vyslobodil. Neviem, kto je to. Ty nevieš, ale ja viem. Je to bozorka Líza Bátorich. Treba zodvihnúť hrniec. Majka! Musíš zabehnúť do obchodu, dostali udenáče. Toto je pre otca a pre starkého. To mám pre starku. Táto šatka, mama? Páči sa ti? Ďakujem. A mne si nič nepriniesla. Vydrž.
keď si už ten lovec levou? Jej, safari krajšie ako moja žobrachna. A pre teba, Majka? Hádaj, čo mám. Neviem. Maďarská, rumunská a bulharská. Je, Madlena, ty si úžasná. No to si jej Veru mohla priniesť aj dačo múdrejšie. A tá mušla je pre koho? Tá je pre mňa. Prilož si ju k uchu. Počuješ? Ako keby tam dačo šumelo. To je more. Šumí v nej more. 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 To musí byť krásne. Je to krásne. To si ani nevieš predstaviť, aké je to krásne. Na budúci rok ti vybavím pionierský tábor. Také prázdniny, ako si mala teraz, nestoja za nič. Nekráčaj ako drevený panák. Choď rovno. Mamička, ja nemôžem chodiť do školy, lebo neviem písať sloh. To je dačo? Sloh je najľahší predmet. Ale ja ho neviem. V škole sa naučíš. A nemám ani V škole ti knižky. dajú. Ani desiatu. Dám ti. Ani výkričník. Čo sa smieš, ty tárajka? Ja to poznám. Tá bolesť sa volá krivda. Niekto krivdí a niekto je posledná litera v abecede. Mami! Strina Kata odkazuje, že máme byť všetci doma. Madlena telefonovala z mesta, že asi hodinu príde a niekoho privedie. Koho privedie? A čo ja viem? Idem ešte po otca. A skade máš ten bicykel? Milá Janka, oznamujem ti veľkú novinu. Naša Madlena má nového fešáka. Volá sa Vladimír Jaký. Je zo Žeravíc a prišiel k nám na aute, na takej novej škodovke. Náhodou je celkom pekná. Aj Vladimír Jaký je dosť pekný. Je učiteľom na žeravickej škole. Všetko sa mi na ňom páči, len to meno nie. Vladimír Jaký. To meno je ako otázka. Mohol by sa volať niekto Vladimír kto? Alebo Vladimír či? Nemohol. A tu zrazu Vladimír Jaký. Bez otáznika. Tá naša Madlena má teraz smolu. Lenže je tu háčik. Vlastne rozveľký hák. Vladimír Jaký nie je evanielik. Ba ani katolík. Je čosi horšie. Neverec. Ale auto sa všetkým páči. Hlavne mame. Aj to sa jej páči, že Vladimír Jaký je jedinák. Naša mama je za jedinákmi ako divá. A vieš, čo je na tom najsmiešnejšie? Že hoci on má také čudné priezvisko, jemu sa zase nepozdáva naše meno. Najradšej by bol, keby sme sa všetci volali jednako. Buď Luptákovci, alebo Nemnicovci. To je psina, nie? Otec slúbil, že teraz to už celkom iste dá do poriadku. Ale svadba bude. Bude svadba. O mesiacu zásnuby. A vieš, kto bude mojím družbom? Len si predstav. Miro Parila. Ja sa ti od radosti asi zblázním. Kto je to?
Ja, Majka, priniesla som ti poštu. Ahoj, hoď ju cez plot, potom si prídem po ňu. Ahoj. Nesmieš ísť 2 razy po tej istej čiare. Keď sa ti nepodarí, nechaj tak a urob vedľa druhú. Tebe sa dobre radí. Vám také ťažké úlohy nedávajú. Počúvaj, Majku. Má pravdu. Mami, prosím ťa, nemohla by som si kúpiť ten bicykel? Prestaň už s tým otravovať. Veď mám na to peniaze. Našetrila som si. Peniaze. Videla si, ako na tom bicykli vyzeráš. No tak. Počkaj, pomôžeš mi. Obiel zemiaky. Dávno som nevidel tvoje zrkadielko. Nože mi ho ukáž. Ale ocko, čo ťa po takých hlúpostiach? Nezahováraj. Pred chvíľou som sa stretol s tvojou učiteľkou. Tak ty si bitkár. Všelikoho sme už mali v našej famílii, ale bitkára ešte nie. Asi predsa len nie si Nemnica. Hádam ťa k nám doniesla dáka kukučka. Ale ja by som sa od hanby schovával na rodičovskom združení. Sadni si za brachnú otca. Ten má široký chrbát, nebude ťa vidno. Ďakujem ti za radu. Teraz ti zase ja dám príučok, aký patrí bitkárom. No, poď sem, ty ľupták. Ocko, gate ti padajú. Ty sa o moje gate nestaraj. Zohni sa. Naozaj teda neviem, na čo sme sem chodili. Tebe je jedno, že ty si Nemnicová a Maroš ľupták? Musíme už raz zistiť, ako sa naozaj voláme. No ale veď to sa dá aj na MNV. Jedna moja spolužiačka, čo dochádza z Hájnikovej, sa volala Konečníková a zmenila si meno na Konečná. A vravela, že ich to stálo iba 300 korún. O to nejde. Zmeniť meno nie je ťažké. Ale aby meno bolo pravé, to je to. Preto musíme zistiť, ako sa písal môj pradedo. Rozumieš? A ten je pochovaný tu na Borovinách. Po vyšedákej lipy. Pozrite! Pozrite! Čo je? Našiel si niečo? Aha. Ten tu zostal po tej lipe. Môžete ísť domov. Viete, kde stojí autobus. Ja si to nájdem aj sám. Tu. Hore ruky! Tu. Odkiaľ to máš? Odtiaľ. Ukáž. Tu. Ocko, máme to! Čo je tam napísané? Tu odpočíva Kristu Pánu Ondrej Nemnica 1800. Viac nemáme. To stačí. Sme Nemnicovci. Teraz je už všetko v poriadku. Nebežte tak.
Mamka, čože to robíte? Vysúšam si plachtu do hrobu. Poď mi radšej pomôcť. S touto jednou rukou, ako si nevládze. Ježišmária. Starka, to musíš práve teraz. Ja viem najlepšie, kedy je príhodný čas. Ach, jej. Túto plachtu mi spravila nebohá mamka, keď som mala 10 rokov. Vtedy si každá mať držala za povinnosť prihotoviť deťom plachtu do hrobu. Aj mne ste prihotovili? Akože dávno, takú istú ako Martínovi. Zatvor ten oblok. Človek nikdy nevie, kedy ju bude potrebovať. Dnes sa veselíš a zajtra... Mama, kde si dala servítky? Servítky? Ja som ich zabudla kúpiť. No to je krásne. Majka, zabehni rýchlo do obchodu. Veď je sobota, už je zatvorené. To teda budú zásnuby. Starka vysúša plachtu do hrobu, servítky nemáme. Ja sa na to vykašlem. Majka predsa má servítky. Ja? Ty myslíš servítky z mojej zbierky? Neboj sa. Hneď v pondelok ti kúpim raz toľko. Ale mama, veď to nie sú obyčajné servítky. A akéže by boli? Servítky ako servítky. Musíš nám predsa pomôcť. Aby sme nezostali v hanbe. Veď to chápeš, nie? Zajac. Olympiáda. Osmana. Vianočný stromček. Rybky. Čože to stváraš, dieťa moje? Starka, učím sa rovno chodiť. Ty sa chceš páčiť nejakému chalanovi. Však. Dobré. Len keď ti chutí. Už som to zrátal. Na svadbe bude 111 ľudí. Len z Borovín ich príde 30. Zo Žeravíc 38. Objednal som u vrchárov 100 litrov pálenky. Bude to dosť? Malo by byť. Veď k tomu bude ešte víno a nejaké tie babské likéry. Majka. No poď sem. Tu máš, aby si sa už nefúkala. Kúpila som ich viacej, ako si nám dala ty. Tu je ten zoznam. Madlena má do výbavy 9 oblečení na periny, 40 plachiet, 120 uterákov, 18 obrusov, 3 vyšivané vankúše na gauč, 6 pyžám, perie do 2 perín a 6 vankúšov. Čo jej ešte chýba?
Majka, kde si už zasa? Poď sem. No, družica, čo na to povieš? Páči sa ti? Ukáž sa. Kde sú tí dvaja tak dlho? Náš Maroš je do toho Vladka celý pobláznený. Ten je pobláznený do auta, nie do Vladka. Hoci môžem ti povedať, že Madlena si dobre vybrala. Čo poviete, mamka? Ani ja nemám nič proti nemu. Práve len, že nechce do kostola. Sobáš Nemnicov je domu. A bez kostola, bez farára, bez Pána Boha. Veď by ten sobáš mohol byť aj tajný. Pán farár by nám to urobili. Neurobili, pýtal som sa. Tak v borovinách alebo na črchli. Ja nechcem. Ani ja nechcem. Keď to má byť bez Boha, bude to aj bezo mňa. Starka, prosím ťa, hádam by si mi to neurobila. Bezo mňa. Ako vravím, bude to bezo mňa. Vrr, Formula 1 majster sveta Maroš Nemnica. Vrr, vrr, vrr. Hnevá sa? Možno ju to prejde. Neprejde. Dievčatá, počkajte! Puste ma. Nepôjdem predsa dolu pešo. Poď. Ďakujem za zväzenie. Zaplatím na budúce. Na svadbe, keď si už ten môj družba. A sťahovať sa budeš kedy? Hneď po svadbe. Strina Kata, poď sa pozrieť, čo všetko Madlena dostala. Iha. Táto ho má. Krása. Tie vankúše, pozrite, až sa v očiach mení. 37 farieb. 38. 2 mesiace som ich vyšívala. Utešené. Mne sa tiež páčia, ale moja Elenka vraví, že to už nie je moderné. Čo nie je moderné? No tie cifrované vankúše ani periny. A čímže by sa prikrývali? Postelnými plachtami, či čo? Moja Elenka vraví, že ona si kúpi len také 2 paplóniky, čo sa zmestia aj do kufra. A obraz od Pavčoka tiež nechce. A čože sa tak odhadzuje? Veď tá kytica je ako živá.
Každá gorovská mladucha ju má nad postelou. A Pavčok mi je rodina. Veď aj tiež tak. Reku, Elenka, to sa ti len vidí, keď bývaš v tom internáte a nemáte tam ani tečky, ani výšivky, ani nič iné. A ona, že mama, pozri sa, veď... A začne mi ukazovať všelijaké knižky a časopisy a čo jej mám ústa zapchať? A koľkože má tých uterákov? 120. A čo ty, Majka? Šaty máš už ušité? Mám. Aj Mirovi sme kúpili nový oblek. Tmavo-modrý. Majka, suseda Brachnová priniesla barana, odnes ho do komory. A moja Elenka vraví, že robiť takéto svadbisko je už nemoderné. To by som uznala. No. S tými svadbami to už nemá miery. Veď sa načisto vesniak, každý chce prevýšiť toho druhého. Ale ktože by sa dalo hovárať? Že je skúpaň, že nevie, čo sa patrí. Ten by v Gorovci ani neobstal. To je pravda. To je pravda. Majka. Pst, neprezraď ma. Daj si. Majka, nehnevaj sa. Ty sa na mňa nehnevaj. A naozaj nejdeš. Vieš, ako je to Marlene ľúto? V noci plakala. Aj mne je to ľúto. Tak poď. Uvidíš, ako nám bude spolu veselo. Bez teba to nebude svadba. Neboj sa, nikomu nebudem chýbať. Akože a mne? No, neviem. Majka, Parilovci idú. Dobre vyzerám. Zdá sa mi, že teba bude mať kto rozveseliť. Ďakujem, starka. Vítajte! Vítajte. Dobrý deň. Vítajte u nás. No, nech sa páči. A kde je Miro? To je náš Miro, či ti neochorel. Miro nepríde? Tak si predstav, Majka, 39 stupňovú horúčku. Aj. Ako sa len na tú svadbu tešil. To všetko tá zima. Chlapčiská sú samé lyže a korčule lietajú, no potom... Akože by nie. No, nech sa páči, poďte ďalej. Vo vašej záhradke kvitne ružička a pri nej sedáva holubička. Tento švárny mládenec ju v srdci nosí a preto od jej rodičov dovolenie prosí, aby jeho láske prijali a za vernú manželku mu ju dali. Len ak privolí ona sama. Pýtam sa ťa, poctivá panna, či ti je tento mládenec povôli? Áno. Ale Majka...
Tak čo, družica? Kde sa ti podial družba? Ochorel. Ochorel? Tak to musela byť strašná choroba, keď behal pred ňou po celom chotári na lyžiach. Uteká pred celou družicou. Kač, kačicou. Miro je tu! Už ide. Čo to robíš? Vysúšam si plachtu do hrobu. A to musíš práve teraz? Ja viem, kedy je najpríhodnejší čas. Čo robíš pod tou lavicou? Pst. Ja som posledná litera v abecede. Ale neprezrať. Nemusí vedieť celý svet. Len keby tu nebola taká tma. Nevieš, prečo je tu taká tma? Lebo je noc. Treba zodvihnúť rniec. Musí tu byť niekde Líza Bátorich. Nemnicová. Prosím, súdružka, učiteľka už tam dlho sedí. Vstaň. Počuješ? Vstaň. Nemnicová, vstaň. Čo ti je, Majka? Deti sa jej vysmievali. Pán doktor, čo je s ňou? Nervový šok. Ten prejde. Ale ak má byť celkom zdravá, treba jej vyliečiť nohy. Počkajte! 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 Na, s Jožom Brachnom sme ho vyliečili. Mal zlomené krídlo aj nožičku. Na čo s ním teraz? Vezmem ho so sebou. Ja si ho tam vychovám. Nože netáraj. Už či tam budú červíky a mušky? Budem ho chovať ako kuriatko. Viem, ako sa chovajú.